Dobrý večer, vítam vás pri diskusnej relácii Do kríža. Dnes venovanej športovej téme. Takú sme ešte nemali, ale nebude to celkom len čistý šport. Bude to stretanie sa športu a politiky. V posledných rokoch sa nahrnulo niekedy objektívne, niekedy menej objektívne príliš veľa politiky, azda príliš veľa politiky do športu. Pozvali sme troch hostí, s ktorými sa o tejto téme porozprávame. Vítam pána Františka Chmelára, čestného prezidenta a bývalého prezidenta Slovenského olympijského športového výboru. Ďakujem pekne. Alfons Jug je známy komentátor a manažér atletických podujatí. Ďakujem za pozvanie. A Boris Valábik je bývalý hokejista. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Páni, zdá sa mi, je toho veľa. Začalo to na majstrovstvách sveta, boli dúhové konflikty, futbalisti si začali niektorých krajín klakať, niektorí si neklakali pred zápasom. Dnes debatujeme o tom, či majú naši hokejisti z KHL, či môžu reprezentovať Slovensko na majstrovstvách sveta, alebo nemôžu. Či Rusko má byť na olympiáde, alebo nemá byť. Zároveň vidíme, že jednotlivé športy to inak riešia. Američania v NHL, Rusi hrajú. Tenisti, nedávno bolo rusko-ukrajinské finále v tenise. Nemáte pocit, alebo máte pocit, či tej politiky je veľa, alebo nie je veľa? Pán Chmelár, kde má byť tá hranica? Politiky je veľa. Dokonca aj na Slovensku až príliš veľa. Prezident Medzinárodného olympijského výboru bolo kedy povedal pán Thomas Bach, že šport potrebuje slobodu, autonómnosť, ako človek potrebuje vzduch. A zdá sa, že štáty nielen v Európe, ale vôbec vo svete, čím ďalej, tým viac zasahujú do fungovania športu, ktorý je výsostne dobrovoľnou činnosťou. A to je stretávanie sa, kde sa často aj iskrí. Alfons. No ja si myslím, že politika a šport nežijú v nejakých izolovaných priestoroch a vždy vplývajú na seba. Isté, že politika by nemala vstupovať do športových pravidiel, výsledkov a tak ďalej. A to sa myslím ani našťastie, verím, že už nedeje, aj to sa kedysi dialo. Ale to, že to, čo sa deje v politike, ovplyvňuje aj dianie v športe, tomu sa asi nedá vyhnúť. A vždy sme tu niečo mali podľa toho, čo sa dialo vo svete. Vždy boli nejaké konflikty, problémy a tak ďalej. Dnes máme na stole tie problémy, ktoré si menoval a preto vplývajú aj na šport. Nedá sa tváriť, že neexistujú a nemajú žiadny vplyv na šport. Čiže nič nové? Presne nič tak. Nové, Boris Valábik. Asi to tak je, aj keď ako športovec, ktorý je priamo v tom zápase a v tom dianie ešte ako aktívny športovec, tak samozrejme on to filtruje, pretože on je tam na to, aby robil svoju prácu, takže on nevníma tie, vníma na to z tej bubliny športovej treba vystúpiť a pozrieť sa na širšiu perspektívu, aby si človek uvedomil, že pravdepodobne tá politika hrá rolu, nielen pravdepodobne, veď pozrieme sa na to, a hlavne to je smerom na východ. Vrátane nás, že ako je financovaný šport. A nemáme dostatočne silnú ekonomiku, to znamená návštevnosť tých zápasov, aby sa tie športoviská uživili samé, alebo tie jednotlivé športy. U nás je to veľmi výrazné, v Rusku je to veľmi výrazné, v Kazachstane, kde som mal možnosť hrať, takisto veľmi výrazné, bez podpory štátu, kto tvorí štát, hej, kto je minister financií, či má záujem, veď v Kazachstane na rovinu, hovorím, že tam to bolo, záležalo od toho prezident alebo jeho krajský nejaký predseda, aký šport má rád. Takže oni tam hneď vedeli, že OK, tento má rád futbal, takže nám pôjde menej peňazí, tento má rád hokej, chceme voliť jeho, lebo chceme si zachovať hokej. Keď ideme viacej na západ, spomenuli sme NHL, tak tam tiež vidíme podporu napríklad, neviem do akej miery je to vo vnútri v Američanoch, že chcú tú armádu skoro na každom zápase ukážu veterána z vojny. Chcú, či je to politika, neviem, ale takisto to má tam dosah, ale nie je taký, že by boli bytostne odkázané, lebo tam tí fanúšikovia zaplatia si lístkami, kupovaním dresov, nie sú finančne závislí od toho, od tej krajiny.
A si myslím, že to im vytvára trošku mierne manevrovanie, lebo tak ja nebudem hrísť ruku, ktorá ma krmi, si povedia. Tí majitelia tých klubov išli by sami proti sebe. Takže do akej miery je to oddeliteľné, je dobrá otázka. No, my si tie, keďže to má niečo spoločné, ale veľa rozdielného, hej, že tenis, hokej, olympiáda, tak si to trošku rozdielme. Začníme asi tou olympiádou, to je teraz u nás taká aktuálna vec. Najskôr Slovenský olympijský a športový výbor rozhodol, že podporujeme to medzinárodné stanovisko, čiže Rusko má byť na olympiáde. Potom sa prijalo nové uznesenie slovenské, že podporujeme, sme súčasťou krajín, ktorá hovorí, že Rusko nie, Rusi a Bielorusi nemajú byť na olympiáde. Čo si o tom myslíte? No, samozrejme je to veľmi komplikovaná, ťažká otázka, ktorá súvisí s tým, čo sa deje na Ukrajine. To, čo sa tam deje, je jasná agresia, je to zverstvo, ktoré má rôzne podoby a je k tomu treba zaujať nejaké celosvetové stanovisko. Celosvetové stanovisko zaujaté bolo na valnom zhromaždení OSN, kde 145 tuším, štátov členských odsúdili vstup Ruska na Ukrajine a povedali, že je to agresia. To isté urobil Medzinárodný olympijský výbor. Odsúdil vstup Ruska na Ukrajinu v súlade s uznesením valného zhromaždenia. Iná otázka je, ako pristupovať ku konkrétnym športovcom. Ja nemám pochybnosť o tom, že Ruský olympijský výbor, tak ako takmer všetky športové zväzy, sú pod palcom exekutívy Vladimíra Putina. Ja som v Rusku bol vo všetkých etapách a viem, kde boli a kde sú dnes, vďaka Putinovi, ale aj vďaka, by som povedal, diktátu, ktorý Putinová administratíva voči športu robí. To je jasná vec. A váš názor teda na tú olympiádu? Že... No, pokiaľ ide o olympiádu, ja si neviem predstaviť, a ani MOV to nepovedalo, práve naopak. Povedalo, že dobre, Rusi, Bielorusi, ako športovci môžu ísť na olympijské hry pod bielou vlajkou, bez hymny a tak ďalej, kvázi na úrovni utečencov. To sa samozrejme nepáči Rusom ani Bielorusom a nikomu by sa to asi nepáčilo, takto ísť na olympijské hry a reprezentovať alebo nereprezentovať svoju krajinu. Len problém sú tí športovci, ktorí obetovali celý život na získanie určitej výkonnosti, majú schopnosť prezentovať sa na olympijských hrách a teraz stop. Čiže mali by ísť podľa vás, či nemali? Podrite sa. Podľa mňa sú športovci, ktorí jasne deklarovali svoje politické názory pro putinovské. Sú v Dume, dostali štátne všelijaké výhody a tak ďalej a tak ďalej. Rovnako ako oligarchovia, rovnako ako ďalší politici a činitelia v Rusku, im Európska únia, Spojené štáty, Kanada a niektoré ďalšie štáty dala jasné sankcie, osobné sankcie. Nemôžu pricestovať, nemôžu vycestovať, nemôžu podnikať, majú stopku. Ja osobne si myslím, východisko je také voči športovcom. Tí športovci, ktorí sa hlásia k putinovskému režimu, by mali mať stopku. Ale tí ostatní, nemôžeme od nich žiadať, aby teraz vyšli protestovať na Červené námestie, lebo si tým podpíšu ortiel do gulagu na neviem koľko rokov. To je úplne jasné. Takže
a mnohí majú rodiny, obetovali tomu celý život a teraz koniec. Takže áno, ale zároveň... Vašou líniou je to, čo prijal ten Medzinárodný olympijský výbor, hej? Že áno, to si myslíte, že určite to... Určite áno, lebo je to v súlade s chartou, je to v súlade s historickými skúsenosťami, ktoré olympijské hnutie má. A ja nepochybujem o tom, že ak toto bude Medzinárodný olympijský výbor držať tento princíp, tak Rusi a Bielorusi na olympijské hry nepôjdu. Nepôjdu. Oni nepôjdu pod bielou vlajkou a v rámci utečencov. Nepôjdu. Ak nejaký individuálny športovec sa odváži tam ísť, nech ide, nech súťaži. Hej. Alfons. No tak treba si uvedomiť, že naozaj toto sme tu mali aj v minulosti. Rôzne neúčasti, bojkoty a tak ďalej. A vždy to vyplývalo z danej situácie. Teraz sa tiež nachádzame v nejakej situácii, ako správne hovoril pán Chmelár, je veľmi zložitá. A bavíme sa tu o športových úspechoch, kým niekde zomierajú ľudia, nevinní ľudia. Množstvo športovcov už zomrelo, ukrajinských a tak ďalej. Takže ťažko si predstaviť, že by, povedzme, oni prišli do Paríža na najbližšie olympijské hry v roku 2024 a tam súťažili proti aj len nezávislým, ale vieme, že ruským športovcom. Takže sme mali, je to... prepáč, na olympiáde v Melbourne, vodní polisti Ruska, Sovietského zväzu a Maďarska. To bolo po invázii do Maďarska v 56. A bol to krvavý zápas vodnopolovi, ktorý si pamätajú pamätníci dodnes. Treba ešte povedať, že Medzinárodný olympijský výbor hľadá cestu, ako toto vyriešiť. To, čo zatiaľ sa objavilo, to je ich odporúčanie, ktoré sa zvažuje a diskutuje sa o ňom. Ešte nie je prijatá definitívna verzia toho, ako by to malo vyzerať. Stále sa o tom hovorí. Má byť aj exekutíva Medzinárodného olympijského výboru ešte v marci, kde sa majú prijať ďalšie kroky a rozhodnutia. A ukazuje sa, že mnohé olympijské výbory, či aj africké, alebo niektoré aj v Európe, alebo v Ázii, chcú podporiť to, čo navrhne Medzinárodný olympijský výbor. Na druhej strane vidíme, že európske krajiny nechcú podporiť ani tú, povedal by som, soft verziu, že by teda tí neutrálni Rusi a Bielorusi mohli štartovať. A znova je tam to, čo hovoril aj pán Chmelár, že musia sa dištancovať od toho súčasného režimu. Čo si nevieme predstaviť u tých, a Boris Válabík to istotne pozná, povedzme, čo sú v armádnych kluboch alebo sú pod armádou a tak ďalej. To je skoro nereálne, aby tomu vyhoveli. Čiže myslím si, že tak ako štátnický Juan Antonio Samaranč, keď bolo pred olympiádou v Soule, nechal to tak a netrápil sa tým, že Korejská ľudovo-demokratická republika neštartovala. Potom ani Kuba neprišla, ale všetci ostatní tam boli. A takisto Medzinárodný olympijský výbor, verím, že bude mať dostatočnú štátnickú múdrosť, lebo neviem si predstaviť, keby nejaká bohatá účasť ruských a bieloruských športovcov naozaj nastala, čo by sa stalo s ostatnými krajinami. Ako by vyzerali tie olympijské hry v Paríži, v medziľudských vzťahoch a tak ďalej. Krajiny by si povedali, tak my to bojkotujeme, my tam nejdeme. A to by naozaj boli olympijské hry za cenu dvoch krajín, by mali problémy možno so 150 krajinami. No, tam je taký, že takto, že niečom to zodpovedá tej politickej debate, že síce druhá väčšina krajín v OSN povie, že odsudzuje agresiu, ale len malá skupina krajín zaviedla sankcie, hej, západných našich krajín, ale už Turci a celý východ, väčšina sveta nezaviedla sankcie voči Rusku. Možno je v tom nejaká paralela voči tomu, ako bude rozhodovať olympijský výbor. Ale čo si, Alfons, myslíš ty? Lebo naša pozícia Slovenska je... Rusi, Bielorusi nie. Čo si myslíš, že by... Treba ešte povedať to, že každý šport má navyše svoje dané pravidla, ako vidíme, že hokej to je asi niečo iné, lebo to sú profesionálne pracovné vzťahy a tak ďalej. Tenis už je individuálny šport, tam je to zaujímavé, že ponechali síce nezávislých ruských a bieloruských športovcov, ale predsa niektoré športy striktne jednoznačne nepovolujú a teda majú zastavenú činnosť medzinárodnú športovci z Ruska a Bieloruska. Čiže je to veľmi individuálna situácia. Ja osobne poznám aj množstvo ruských, povedzme, atlétov, ktorí nemajú šancu sa z tohoto nejako dostať.
Takisto ale poznám aj ukrajinských atletov, aj teraz nedávno na halových majstrovstvách Európy v Istanbule. Bol tam aj šéf ukrajinského zväzu Evgen Pronin, ktorý je zapojený v armáde a bojuje, ale dostal voľno, aby mohol prísť na tento šampionát. Čiže oni naozaj si nevedia predstaviť, keď vidia, že ich ľudia zomierajú a pre nich je to agresia a samozrejme celý svet to tak vníma, to je... že by mali s takýmito športovcami, ktorí sú ako keby reprezentantmi a môžu byť akokoľvek nezávisle prezentovaní, ale stále tam budú tým zástupcom toho zla, ktoré prichádza na nich. Oni si nevedia predstaviť, že by proti sebe športovali. A keď teraz naozaj považujem skoro až za zázrak, že na tom tenisovom turnaji ukrajinská víťazka vôbec hrala proti Ruske. To, že jej nepodala ruku, to už je asi len také nadôvažok. To je tenis, ja si neviem predstaviť hokej. Naozaj si neviem predstaviť hokejový zápas Rusko proti Spojeným štátom. Nie je tam Ukrajina, to už si vôbec neviem predstaviť. A ja sám neviem, ako by som reagoval. Keď si predstavím, ako mám hrať proti niekomu, koho krajina zaútočila na moju vlasť a bombarduje mojich susedov, zabíja mojich susedov a rozbíja mi dom. Je to zložitá otázka, ale toto ja vidím celkom čierno-biele, že kto je agresor, samozrejme, to asi každý, nie, to, o tom nie je debata, no, to nie je debata. Ale čo sa športu týka, súhlasím s tým, že my sa tu teraz bavíme o športe, pokiaľ tam zomierajú ľudia. Ale olympijské hry majú byť o miery, o slavách mieru. Tak pozveme krajinu, ktorá akurát zaútočila na druhú krajinu, viete, a to sú reprezentanti. Teraz sa to hodí, to, čo chcem ja dodať, práve k Borisovi Valabikovi, že po prvej svetovej vojne aj druhej svetovej vojne tí, čo napadli a čo bojovali, tí neboli pozvaní. Nemecko, Japonsko, alebo po prvej svetovej vojne Rakúsko, Nemecko a tak ďalej. Tieto krajiny neboli pozvané. Hej. Sú to reprezentanti. Ten reprezentant musí mať nejaký štatút, musí zachovávať hodnoty, ktoré ukazuje tá krajina, alebo ktoré zastáva tá krajina. Takže ja rozumiem, ak sa budeme baviť o tom, že napríklad trestanec by nemal byť reprezentantom, napriek tomu, akokoľvek by bol dobrý v tom svojom športe, ktorý robí. To nehrozí, to je také hypotetické. Takže, jasné. A teraz postaviť sa proti tej krajine, súhlasím, že je nereálne v Rusku. No len, viete, len je tu dvojaký meter. Viete, koľko bolo obetí, teraz si pripomíname onedlho 20 rokov od začiatku irackej vojny. Tam bolo vyše 600 000 obetí. A to bola vojna, ktorá nemala požehnanie OSN. Nebola to akože schválená vojna. Bola to tiež akože invázia, ktorá bola proti medzinárodnému právu. Nikto neaplikoval taký meter na Spojené štáty vtedy. Súhlasím. A teraz, ak môžem, ja sám nemám na toto dobrú odpoveď. Ja úplne rozumiem tým ľuďom, ktorí sa na toto odvolávajú. Vtedy sme to my, aspoň ja osobne, som to nebral a je to chyba, lebo ľudia sú tam, ľudia sú na Ukrajine. Ale teraz je to naša hranica, tak možno ľudia to vnímame oveľa intenzívnejšie. Vidíme tých Ukrajincov, ako utekajú, tie zábery tých naozaj matiek, ja ako čerstvý otec. Pre mňa je to oveľa citlivejšie a možno aj tým, že som starší a tým, že je to hranica. Ale nemám na to dobrú odpoveď, nechám skúsenejším, múdrejším, lebo je to dobrá polemika. Spojené štáty nechceli ovládnuť iracké územie. Nejakým spôsobom tam sa objavili, vojny, samozrejme. Keď sa dostaneme do motivov vojny, to je zložitejšie. Ale bola to... To porovnávať, ale to porovnanie nie celkom sedí aj v tomto prípade. Podľa môjho názoru je predčasné teraz vyťahovať meče a povedať, odseknúť, že nepojdeme na olympiádu, alebo Rusi nepojdu, alebo bude bojkot, alebo ja neviem čo. Ten život ešte ide samozrejme ďalej. Prebiehajú rokovania, prebiehajú stretnutia a tak ďalej a tak ďalej. Nakoniec ešte nevieme, aký bude koniec toho konfliktu na Ukrajine. No, ale aj tak už tí ľudia zomreli. Ako no, to už agresor je jasný. A keď sa bavíme o slavách mieru ako na športovisku. Proste tak... je to predčasné. To, čo hovoríte, že Slovenský olympijský výbor sa vyjadril tak a tak, on sa nevyjadril definitívne. Presne tak. On povedal svoj názor v súlade s názorom MOV. Nič viac, nič menej. Ja sa ale spýtam, ak by to kopírovalo tú politickú rovinu, že všetci odsudzujú agresiu, alebo teda mimo 4-5 krajín, všetci odsudzujú agresiu, ale málo kto zavedol sankcie. Ak by Medzinárodný olympijský výbor povedal, že tie podmienky, ako sú teraz, že odsudzujeme agresiu, preto Rusi nemôžu pod svojou vlajkou a tak ďalej, ale chceme, aby tam tí Rusi mohli športovať s Bielorusmi. Myslíte si, že pozícia Slovenska a ďalších krajín by mala byť akože sankcie, že my tam nejdeme? Viete, no to je najjednoduchšie kričať, že niečo je zlé,
a potom sa opýtate, že čo s tým ideme, alebo kto s tým, chce niečo spraviť a všetky ruky sú dole. To je klasika. Takže, a teraz my máme tak rozdelenú spoločnosť. Teraz čokoľvek spravíme, čokoľvek my povieme tu, čokoľvek a Slovenský olympijský a športový výbor vyhlási, nahnevá 50% populácie. Takže tu nie je čas na to, podľa mňa, aby... Tu je čas na to, aby sme si zachovali nejaké hodnoty, ktoré chceme, a to už nechám na múdrych, aké hodnoty chceme, aby Slovensko hájilo. Lebo nahneváme 50% obyvateľov tak, či tak, takže na to sa nemôžeme teraz pozerať, že aby sme boli dobrí pred všetkým. Jednoducho, toto sú hodnoty, ktoré máme, poďme si ich zastať ako krajina a OK, toto je naše vyhlásenie. Čiže čo to znamená, že mali by sme, potom by sme nemali ísť na tú olympiádu? Podľa vás, teraz to, nerozhodujete to, za Slovensko váš názor. No, ale takto nestojí otázka, prosím ťa. No môže tak stať, ja sa pýtam. Teraz stojí otázka tak, čo s ruskými a bieloruskými športovcami, lebo, a to treba dodať, zo športovo-technického hľadiska treba niečo rozhodnúť, lebo začína proces kvalifikácie na olympijské hry v rôznych športoch. Tam sa nedá čakať, že tak o pol roka povieme to a keď už kvalifikácie budú uzatvorené, tak sa tam aj tak nedostanú ani. Čiže treba teraz nejaký systém nastaviť a podľa toho to svojím spôsobom pôjde a treba povedať, federácii. Že medzinárodné športové federácie dali tie sankcie na ruských a bieloruských športovcov. Inak by štartovali na šampionátach v lyžovaní, biatlone, nikde nie sú. Ja sa a NHL je niečo iné. To je biznis, to sa samé uživí, to nepotrebuje nič. Ale to je to, čo som hovoril, že tam je zopár lík na západe. No, zopár lík na západe športových, ktoré nepotrebujú tak sať politiku a byť prisatý na zadku ministrovi financií, keď to poviem úplne. Ale bohužiaľ, čím viac na východ, tak tým je to badateľnejšie, veď... Tak, ako ste aj povedali, s tým súhlasím. Čo sa Putinovi páči, tak ten šport podporuje. To veľmi jednoduché. A samozrejme, že tam presiaknú aj tie politické potom, lebo ja vám to platím, tak na Jumbotron, na veľkú obrazovku dáte podporu vojny na Ukrajine. To sa tam deje, armádne dresy, všetko. Ale nebol by to trest pre slovenských športovcov teraz? Namiesto toho, aby sme potrestali toho, koho niekto chce potrestať, ja som ešte svoj názor teda nepovedal, že či áno alebo nie, ale namiesto toho, aby sme potrestali tých našich športovcov, Slovákov, ktorých záujmy my máme chrániť, za to, že im nedovolíme to isté, ako ste hovorili, že 4 roky alebo aj viacej samozrejme sa pripravujú na tie olympijské hry a my im povieme, že nie kvôli tomu, že Rusi napadli Ukrajinu, tak to by mi nedávalo vôbec zmysel, ak by Slovensko nešlo na olympiádu. To sa asi nestane. Spomeň si na 1984. Nešli do Los Angeles tieto krajiny socialistického bloku a vlastne všetko, čo uviedli ako dôvody, boli vymyslené, nezmysly. To bola len odveta za to, že Američania nešli do Moskvy, keď bol konflikt s Afganistanom. Ale dnes, hádam, nie sme v takej dobe, aby sme mali nejaké vymyslené dôvody. Dnes je to naopak, že vtedy tie krajiny sami nešli a dnes tie krajiny, tí Rusi, Bielorusi chcú ísť. Hej? Že dnes je ten princíp. A krajiny nejdú, je to bojkot. Áno. Bojkoty boli. Boli v Montreale, boli v Moskve, boli v Los Angeles, boli bojkoty. Nevyriešili absolútne nič. Z hľadiska medzinárodnej politiky a konfliktov nevyriešili. Ale ani nepoškodili tým hrám až tak. Proste boli tie hry. Až tak im nepoškodili. No, lebo tie bojkoty boli prirodzenou súčasťou toho vývoja. Prečo bol montrealský bojkot? Lebo novozelandskí hráči rugby išli na turné do Južnej Afriky, ktorá vtedy ešte bola krajinou apartheidu. A africké krajiny povedali, tak keď dovolíte Novému Zelandu prísť do Montrealu, my neprídeme. A stalo sa. A kto na to teraz spomína? Proste olympijské hry boli. Čiže treba naozaj na misku váh si dať, čo všetko sa môže stratiť a čo môže byť zasa to plus. Takže nemôžeme to úplne svojím spôsobom tu nebude dobré, preháňať. Tu nebude dobré východisko pre každého. Nie, presne ako hovoríte. Bohužiaľ, ale čo je horšie, nemôžeme hovoriť o tom, čo je lepšie. Hej, to by bolo, keby žijeme v mieri a Rusi sú doma. A my sa rozprávame o tom, že kto vyhrá olympijské hry a nie o tom, kto sa tam zúčastní. Ale čo je menej zlé, bohužiaľ sme v takej dobe, je menej zlé, ak zostanú dve krajiny doma, ktoré podporujú vojnu mimochodom, na oslavách mieru, kde majú byť pozvaní a kde chcú prísť. A ešte tak mimochodom, na posledných olympijských hrách zimných v Pekingu, tak počas nich zaútočili. Po riadnych a pred paralympijskými. To ja vnímam ako ešte stále olympijské obdobie a čisto technicky aj je. Takže on aj počas nich zaútočili a teraz rozmýšľam, že či tieto dve krajiny necháme doma, alebo či vzbudíme šialený chaos vo svete. Akú hodnotu potom uznávame? Horšie? Ale tam by sme mali začať. OSN, valné zhromaždenie, prijalo to, čo bolo v starovekom Grécku, v antike,
počas olympijských hier mier. Zastaviť boje, konflikty, mier. Aby každý mal voľný prístup na hry. To bol zmysel toho. Valné zhromaždenie pred 30 rokmi znovu prišlo s takýmto prvým uznesením a odtedy ku každým olympijským hrám sa prijíma uznesenie valného zhromaždenia a vyzývajú sa štáty, aby počas tých 2-3 týždňov proste zastavili, ak sú niekde nejaké konflikty. No, ale vidíte, že sa to porušuje. Však ani nie, že zastaviť, začať. Ktorí sú na medzinárodnej sfére, to ľavou zadnou porušia kedykoľvek. A nie sú to len Rusi, boli to v minulosti aj iní. Takže, a boli to, by som povedal, neštátne teroristické organizácie, ktorým je to jedno, že nejaké valné zhromaždenie OSN sa uzneslo, kašlo na to. A vybuklo to. Tam ide, podľa mňa, keď si to, my sa tu o tom samozrejme môžeme rozprávať a ja si veľmi rád od rozumných ľudí vypočujem aj názory, ale ide o to, ako sa k tomu postaví Slovensko ako krajina, aké hodnoty chce uznávať. A teda váš názor, lebo už ste párkrát povedali, či by mali alebo nemali ísť na olympiádu? Naši, keď tam budú Rusi. Keby to tak hypoteticky sa vyvinulo. Samozrejme, že naši musia ísť. My nemôžeme trestať našich športovcov, to je nezmysel. A z toho, čo hovoríte, si myslíte, že Rusi by tam a Bielorusi nemali byť? Hej? Keď sa počúvam, tak to mi vychádza. To mi vychádza, lebo... To je inak veľmi hypotetická otázka. Je to veľmi, ale si položil. Je to, ale tak skôr ja si, sme tu na to, aby sme... Čo, že Slováci by nešli? No tak... Primátorka Paríža vyhlásila, že nechce mať v Paríži na olympijských hrách Rusov a Bielorusov. Neviem, či vie, čo hovorí. Lebo bola to ona, ktorá podpísala kontrakt na usporiadanie olympijských hier s Medzinárodným olympijským výborom a tam sú všetky pravidlá, ktoré musí dodržiavať aj ona ako primátorka, aj Francúzsko ako štát. A tak to berieme ako politické. Medzinárodný olympijský výbor, ak ten tlak politikov bude príliš veľký, kľudne môže povedať, dobre, vyhláste, že je to konflikt, vojnový konflikt a v tom prípade olympijské hry nemusia byť v Paríži. Je zaujímavé, tak, že... jak neboli počas prvej ani počas druhej svetovej vojny. Veľa toho, najmä európskeho názorového spektra, je aj proti tej soft verzii. Bachovej. Že teda dovoliť Rusom a Bielorusom ako neutrálnym bez akéhokoľvek náznaku toho, že patria k Rusku alebo Bielorusku vo všetkých smeroch, ktoré by tam boli na tých hrách, ako vlajka, neviem čo, hymny a tak ďalej, všetko možné, aj v grafike televíznej a tak, tak aj proti tomu je dosť veľká opozícia, čo teda v niektorých tých situáciách v minulosti nebolo. Hokej. Vedie sa u nás diskusia, pôvodne bolo prijaté nejaké medializované nejaké stanovisko, že slovenskí hráči, ktorí hrajú v KHL, môžu reprezentovať, ak budú nominovaní. Teraz Michal Hanz už odstúpil z toho výboru nejakého, ktorý to schvaľoval. Teraz sa znova o tom začína hovoriť a teda očakáva sa, že možno k tomu bude nejaké nové hlasovanie alebo nejaké nové rozhodnutie. Mali by sme zakázať našim hráčom, ktorí hrajú v KHL, reprezentovať Slovensko na majstrovstvách sveta? No, kto na toto odpovie? No, otázka je na vás. Ja budem pokračovať asi len v tom, lebo ja som zatiaľ, a som veľmi rád, že vznikla táto relácia, pretože ja som zatiaľ nepočul dosť argumentov pre a proti, že poďme sa o tom naozaj civilizovane rozprávať bez toho, aby politici vykrikovali, že sa nemá miešať sport s politikou. Hej, lebo to je také komické. Že... Ale rád si vypočujem aj ostatné názory, lebo ja úplne rozumiem ľuďom, ktorí sú proti, a úplne rozumiem ľuďom, ktorí sú za. A ja naozaj neviem, kde sa mám postaviť teraz, pretože je to trestanie našich vlastných ľudí, našich vlastných hráčov, Slovákov. Je. A na druhej strane hrajú vo vojenských dresoch a dobre vieme, že tá politika v tom hokeji ruskom, to je všade prítomné. Jednoducho tá liga by nebola, ak by
Putin povedal, že do toho nedá už ani cent. To by, nie je to samouživiteľné, ako sme sa rozprávali, že je NHL, ktorým to môže byť jedno, lebo fanúšikovia to pokryjú tou kúpnou silou. Takže keď niekto hovorí, že nemiešame šport s politikou, no na každom zápase KHL tam bude vidieť nejaké znaky politiky. Je to strašne zložitá otázka. Ja dúfam, že sa to niečo naučím a dostanem. Vy si to zase necháte na záver, poviete. Bola, keď povedal Boris, že keď sa niekto pýtal, že aký má názor na to, Boris hovorí, no ja by som tam osobne hrať nešiel. A to je to. Myslím, to je to jeho povedal, osobný myslím, názor. Myslím, že to povedal Peťo Cehlárik. Postoj. Myslím, že to Peťo Cehlárik povedal, že by tam nešiel, dokonca aj hral vo Švajčiarsku. Ale tu mne chýba tá máme Slovensko má tak k diktátorstvu trošku, že sympatie, bohužiaľ, alebo bohu vďaka, akokoľvek sa na to chce pozrieť. Ale tu mi naozaj chýba pevná ruka, že by sme si ako Slovensko povedali hodnoty. A v tom prípade, ak budú naše hodnoty, že my môžeme mať reprezentantov, lebo ten štátu reprezentanta funguje, on nemôže byť, ako som hovoril, trestanec, som prehnal, ale nemôže to byť človek, ktorý je veľmi dobrý v tom, čo robí a je trestanec a aj tak ho zoberieme, aby reprezentoval našu krajinu. To... Počkajte, ale to hovorím, že je to prehnaný príklad, ale to... len aby som povedal, že musia uznávať nejaké hodnoty, musia reprezentovať nielen v hokeji na ľade, ale aj mimo ľadu. Tak ak by Slovensko povedalo, že toto nie je štatút reprezentanta, pretože si obliekajú dres klubu, ktorý je sponzorovaný od, myslím, že bol schválený štát, ktorý podporuje terorizmus, ano. Nie je priamo teroristický štát, tak v tom prípade len znova bude niekto vykrikovať, áno, ale to už by bolo miešanie sa slovenskej politiky do slovenského športu. Ale toto tu bude musieť byť, lebo tie reprezentačné týmy hája len hodnoty a reprezentujú nás, viete, ľudí a Slovensko. Je to taká pasca, lebo my sa tých našich, oni sú tí reprezentanti, reprezentujú tí najlepší v tom športe, ale my sa ich na politické názory ani iné nepýtame. Ale počkajte, vieme, ale prečo. Štátu reprezentanta je reálna vec, ja som to musel podpisovať, však to každý musí podpísať. Dôležité je to, že prečo sa... Počkajte, ale však tam nejde o politiku, štátu reprezentanta nie je o politike, však to sme uleteli úplne niekde inde. No, že... Však to ide o tom, ako sa prezentuje na verejnosti, lebo... že nemôže rozprávať do médií, nemôže kritizovať, viete, tým, nemôže kritizovať Slovensko, musí byť reprezentatívny, no, však Adam, vieme, čo znamená, aj že reprezentatívny. To sa asi neaplikuje, ale viete, je tam otázka zodpovednosti a nezávislosti. Je tam jeden ten hokejista. Reprezentanta je reálna vec. Áno, ale je tam jeden ten hokejista v tom KHL, vy budete vedieť to meno, ktorý, keď hral v Brne, tak mal ukrajinskú vlajku, alebo teda vyjadroval solidaritu s Ukrajinou a teraz, keď je v Rusku, tak hrá v nejakom tom týme. Tí chlapci to asi neriešia, hej? Neriešia to vôbec, ale to veď koľko ľudí, aj vašich rovesníkov, rieši to, čo riešite vy, že každý máme iné záujmy. Teraz ten presah je samozrejme vojna. A fakt, že zomierajú ľudia, čo by sa malo, a asi sa to aj dotýka každého, kto má štípku EQ, tak vidí tie zábery, že tam zomierajú malé deti, tak samozrejme, že by sa nás to malo týkať viac. A to je znova ten otázka, pán redaktor, je aj taká, že mali by ruskí hráči hrať v slovenských ligách? Alebo maďarský, alebo polský, alebo nemecký, alebo aký? Mali? No. Alebo nemali? Výborná otázka. No. Ale treba si povedať jednu vec. A ak sa nemýlim, niektoré národné federácie hokejové povedali, že už nenominujú hráčov z KHL. Jasne to povedali, zadefinovali a tí hráči sú zodpovední za to, čo sami robia a vedia si teda uvedomiť toto riziko, že dobre, idem tam hrať, tomu nemôže nikto zakázať, lebo je to jeho osobné rozhodnutie, ale musí niesť aj tie konsekvencie, ktoré z toho vyplývajú. To je tá zodpovednosť. A to sú tie hodnoty, ktoré ale ten zväz alebo tá krajina si určila. My sme niekde uprostred, lebo my sa bojíme spraviť, každý sa tu bojí spraviť rozhodnutie. Keby sa nevieme rozhodnúť. Ale tak dobre, lebo my máme 50% tam, čakajte, 50% tam. Ja zase, keď sa na to pozriem alibistickým pohľadom, tak ja rozumiem tomu zväzu, že ešte nevydal to stanovisko. Pretože, ako som povedal, oni naháňajú 50% obyvateľov, to nikto nechce. Takže môj odhad je, obolám si tých 8, tam máme 8 hráčov, zase nie ich tam 300, obolám si tých 8 hráčov, počujte chalani, chceli by ste prísť reprezentovať. Ak aspoň traja, povedzme, že polovica povie, že áno, chcel by som prísť reprezentovať, ale to je veľmi otázne, lebo tá búrka, ktorá sa tu strhla, no oni
radšej pôjdu na dovolenku, podľa mňa, ako prísť sem a počúvať urážky na seba za to, že idú reprezentovať svoju krajinu. A nedaj Bože, ešte ich rodinu byť do toho, to lebo dobre naopak. Vieme, ako je to vyhrotené. To je veľmi... Veď vidíme, čo sa deje v spoločnosti a ako je rozdelená teraz. Takže najprv ten zväz si podľa mňa, aspoň ja by som to tak veľmi alibisticky priznávam, spravil. A ak by chalani povedali nie, neprídeme, tak poviem, že nebudeme volať chalanov z KHL. A myslím si, že to sa aj stane. No len to je čistý potom alibizmus. Je to alibizmus, ale ak by neboli alibisti, tak už by dávno to vyhlásenie spravili a bolo by im jedno, či tých 50% sa na nich nahnevá. Ja len, že k tomu EQE, čo ste povedali, že buďme trošku aj takí férovi, že oni to neriešia, akože určite to teraz už riešia, ale však aj vy ste pred chvíľkou povedali, že ste tú irackú vojnu neriešili. A čo sa týka ale teraz hráčov? No hráčov. To som povedal. To sme sa asi zle pochopili. To som povedal, že áno, ja som v tej hokejovej kabine bol a myslím, že v športových kabinách to je veľmi... Tam je, ak poviem, 5% chalanov, ktorých zaujíma politika a to, čo sa deje vonku v tej ich bubline, tak preháňam. Jednoducho to nie je téma dňa. Teraz, ale otázka je, a počas vojny na Ukrajine som nebol v hokejovej kabíne, tak otázka je, že ako je to teraz, lebo to lomcuje tou spoločnosťou a vidieť to. Tak to hovorím, že ak má niekto EQ, tak asi to s ním zatrasie viac ako to, že nejaký politik niečo vyhlási v televízii. Pán Chmelár otvoril otázku, či by mali Rusi hrať v našej lige. Rusi hrajú v americko-kanadskej lige. U nás hrá koľko Rusov v našej lige hokejovej? Neviem presné číslo, ale hrajú. Áno, hrajú. Mali by? No, tak viete, princíp je ten istý. Pokiaľ nie sú nositelia Putinovej politiky, tak prečo nie? Úplne súhlasím. Ale aj to, čo Rus je takisto občan zemegule ako Slovák, ako Nemec, ako hocikto iný. Úplne súhlasím, a však máte určite viete, aj kamarátov len, Rusov. Ja sa to spýtam ešte tak inak, lebo v tej Amerike to NHL je dobrý príklad, že tam to, akože tiež sa to začalo riešiť, vznikol tam nejaká otázka okolo toho, ale ozvali sa mnohí hráči, že aby ich netlačili k vyhláseniam, že či sú alebo nie sú Putinovi fanúškovia. Veď ten Ovečkin to má niekde na Twitteri. Ale čo má robiť? No nie. Ale, netlačili, ale netlačili ich k tomu, aby sa dištancovali od Putina, aby povedali niečo, že nesúhlasí s vojnou. Ale tam ich ten klub chráni. Lebo je to ťažké. Ovečkin má otca v Moskve. Jasné. Len vy hovoríte, že my by sme sa do tých našich hráčov mali pýtať. Tých Rusov u nás? Či ako to zistíte? Že či, ale nie, názor, tak nemôže to verejne chodiť s tričkom, ja ktoré má Z-ko opačne. Napríklad. Nie? Ja tak to postihujme tých, ktorí otvorene propagujú putinovský režim. Tak, tých postihujme. Ale tých normálnych, ktorí dobre schovali sa do kúta a robia sa mŕtvým chrobákom, tak prečo by sme ich mali trestať a postihovať? Lebo tých je tam dosť a my nemôžeme... My žijeme v demokracii a máme slobodu, sa tu rozprávame otvorene. To by asi nebolo možné v krajine, ako je Rusko. Takže my nemôžeme očakávať od tých ľudí, že výjdu tí športovci, ktorí si len chcú robiť svoju robotu, že výjdu na ulicu a koľko by mali trvácnosť minútu, pokiaľ by boli... Tak akým spôsobom my chceme, aby sa dištancovali od toho režimu len tak, že ho nebudú podporovať. Čiže nie je to, že pôjdem priamo proti tomu režimu, ale tým, že nesúhlasím s tou vojnou, tak zostanem ticho. Otázka je, keď ten, kto im platí, lebo to sme si dúfam uzrejmili, že v Rusku to tak proste funguje, že tie športy, ktoré chceš robiť šport dobre, tak od vlády dostaneš peniaze a budeš reprezentovať Rusko. Takže otázne je, že koľkých to je skôr otázka, že koľkých natlačia do toho, aby to podporovali a koľko si chcú zachovať to svoje živobytie a robiť ten šport ďalej, aj napriek tomu, že áno, reprezentujem tieto hodnoty. Ide o tie hodnoty. Aj Boris Válavík to spomínal. Tak majiteľ klubu na Slovensku má svoje hodnoty. Keď ich má také, že mu to nevadí, že mu tam hrá ruský hokejista, platí ho, vôbec ho to nezaujíma, aké má názory, nič, je to ukážka jeho hodnot. A tu ja by som dal otázku aj v súvislosti, a to naozaj znie až tak paradoxne, z NHL, že aké sú tie hodnoty tých majiteľov klubov, keď im títo, a možno niektorí aj veľmi výrazne propagujúci vzťahy s Ruskom a s Putinom, nevadia. No, to je veľmi jednoduché, ale to vieme, aké hodnoty nie. Veď to sú biznismeni, ktorých hodnota sú peniaze. Ale teraz je otázka. Dobre, tak aké hodnoty má Slovensko teda?
máme hodnoty také, že čisto za peniaz, alebo máme hodnoty čisto také, že sme za vojnu, alebo za mier, alebo čo sme, lebo ja neviem, aké hodnoty má Slovensko a tým pádom ani slovenské zväzy, ktoré sú závislé od častokrát financií od štátu. Počkajte, vy ste teraz prešli do takej polohy, kedy by tá politika, ten šport, ale úplne ovládla, hej? Lebo... Prečo politika? Hodnoty? No tak, lebo je to politické rozhodnutie. Lebo je to politické rozhodnutie. A my sme tu predsa ten šport tu plnil aj v tom 20. storočí, kedy boli teda akože totality. Tu plnil trošku inú funkciu. Ten Sergej Bubka chodil, hej, a tiež bol z vojenského klubu a tiež podporoval, asi bol aj člen komunistickej strany. A to bola zločinecká organizácia zodpovedná za milióny obetí. Máme toto zmeniť? Že... Pán redaktor, neviem... za posledných 20 rokov, koľko bolo vo svete konfliktov. Veľa, určite veľa. Áno, áno. Menších, väčších a tak ďalej. Teraz si predstavte, Ukrajina, Rusi sú nám hranične blízko, aj slovenská teritória a tak ďalej. Ale ku každému konfliktu, ktorý vo svete je, by sa svet takto staval. Čierno-bielo. A neexistovalo by nič nad tým, to, čo Boris hovorí, tie hodnoty určité. Len vy to myslíte dnes inak. Nemáme lepšie hodnoty v športe, ako sú olympijské hodnoty. Nemáme lepšie. A oni musia byť nad nami, nad našimi názormi, našimi chcením alebo nechcením. Musia byť nad tým. Lebo to by bol absolútny chaos vo svetovom športe. To si neviem ani predstaviť, keby sme každý konflikt medzi štátmi a medzi politikami takto riešili. To neexistuje. Riešili akože zákazom tej danej krajiny prísť na olympijské hry? Že tak? No. Vy vlastne... to myslíte inak, tie hodnoty. To sú hodnoty ako keby olympijské, ktoré majú byť nad tým všetkým, aby existoval fórum, kde sa tí ľudia stretajú. A vy to myslíte hodnoty, akože keď niekto niekoho napadne, tak sú porušené tie hodnoty. Áno, tie všeobecné. Ale to som nepísal ja, tú chartu olympijských hier. Ja len som metodická poznáka. Áno, ja len hovorím, že ak sa chceme držať nejakých pravidel, lebo bez pravidel je chaos, aj keď niekto si myslí, že môže si robiť, čo chce, môže, ale musí za to znášať následky. Tak ako my dodržujeme zákon, tak ako som sem neprišiel 600 km za hodinu na aute na diaľnici, tak musí ten, kto sa chce zúčastniť, a dobrovoľne chodím po tej diaľnici, tak to nie je moje právo, je to privilégium, že mám vodický preukaz, tak je privilégium a nie je právo zúčastniť sa olympijských hier, ale musím dodržiavať tie pravidlá, ktoré Medzinárodný olympijský výbor dodržiava, on ich nevytvoril, veď sa vytvorili tak, ako sme hovorili v antickom Grécku. Takže tam tá olympijská charta vlastne ako keby jednoznačne predurčuje, že také krajiny, ktoré napadli tie druhé, by nemali štartovať na olympijských hrách. Čiže to je ten hlavný princíp. Nie to, že oni by tam majú právo štartovať, pravda, aby sa šport a politika neplietli. Ale na prvom mieste je to že tu niekto je agresor. Ale ten nemôže štartovať na olympijských hrách, lebo on popiera všetky olympijské ideály. To je pravda, ale tu je tá námietka pána prezidenta, že či to aplikovať ku každému konfliktu, povedzme, keď je väčší, obaj teraz, nie, ako teraz je tam prímerie, ale v Etiópii je konflikt, ktorý je krvavejší, než je vojna ruská na Ukrajine. 800 tisíc mŕtvych, hej. Je to áno, ale nie je to medzi krajinami. No, je to vo vnútri Etiópie. To no je, sa aj nedá. Na hranici, hej. Že alebo s Eritreou. Dobre, ale nedá sa to úplne porovnávať s týmto. My tu nie sme asi na to, aby sme každý konflikt lebo teraz ohodnotili. Lebo sa nás to ale... dotýka bytosne. To je jedna vec. A druhá vec, asi nie sme tu na to, aby sme hodnotili, že kto má právo v akom konflikte. Ale čo je fakt, je, že dve zlé sa nerovnajú jednej dobrej. Čiže ja keď počúvam tieto názory, že ale čo oni a čo títo, OK, tak my sa teraz bavíme o Ukrajine, možno si vieme naštudovať, ak budeme mať 2 mesiace voľna všetky vojenské konflikty, ale ak by boli tie konflikty sú zlé, tak za to, že sú dve zlé, tak to neznamená, že pozveme všetkých teraz na olympijské hry. Veď ako ja súhlasím, sú nejaké pravidlá, tá charta olympijská, nepísali sme ju my sme to nevymysleli, ani nikto, kto teraz bude robiť rozhodnutie, stačí sa len držať pravidiel. Ak to pravidlo hovorí, že tam nemôže byť agresor alebo niekto, kto napadol druhú krajinu, tak bohužiaľ, ako čo tu chceme vymýšľať ešte? Tenis. Volal som včera pánovi Kukalovi, legende štvorhry tenisovej, a pýtal som sa ho, že prečo v tenise to je inak? Prečo tam bola teda tá ruská Ukrajinka
minulý tomu Medvedovi sa teda obzvlášť teraz darí. On hovoril, že tí Rusia sa ten tenis ovládnu teraz, že ak ich inde proste obmedzujú, tak v tom tenise mi ide karta. Pýtal som sa ho, že prečo ten tenis funguje inak a zmienil aj to, že individuálny šport, ale za dôležitejšie považuje to, že tam má veľké slovo tá ATP, tá organizácia, a tam majú veľké slovo hráči. Že tam tá ako keby politika, voľne chápaná, má menší vplyv než inde. Ale ja to chcem položiť inak. Čo robí tá účasť tých ruských športovcov, alebo teda aj ukrajinských, keď hrali tie dievčatá v finále, s tým športom? Že je to vlastne, naplňajú sa v tom tenise tie negatívne očakávania, alebo sú tam, alebo je to znak niečoho pozitívneho, že tam tí Rusi, Ukrajinci hrajú spolu aj Bielorusi? Oni si to takto rozhodli. Áno. Lebo tie organizácie ATP a WTA sú vlastne ako keby odbory, čo je podobné aj z NHL, kde tiež odbory veľmi strážia tých hráčov, aby ich práva neboli porušované. To mnohé iné športy nemajú, áno, takéto organizácie s takým silným postavením. Takto si to rozhodli, je to ich právo. Otázka je znova, hodnotovo, či to je správne. Lebo no, tí atléti a všetci ďalší, ktorí nemôžu štartovať, vidia tých tenistov, ako víťazia Wimbledon vo celom svete a istotne sa cítia veľmi nespravodlivo. Toto je presne tá dilema. Na jednej strane máme Ukrajincov, ktorí aj keby chceli, tak absolútne nemôžu, pretože musia brániť svoje rodiny. Na druhej strane, keď chcem teda byť diablov advokát, tak možno naozaj tí ľudia, ktorí robia tie rozhodnutia, sa poznajú priamo s tým športovcom a nevnímajú ho ako zástancu toho režimu. Vystupuje proti tej vojne? Nie. Ale schvaľuje ju? Nie. Tak ho berú, že OK. A možno im povie medzi štyrmi očami to, čo nepovie na verejnosti. Možno povie, že Putin je blázon, že začal tú vojnu. Tak ho berú, tak keď takýmto spôsobom rozhodujú, tak ho berú, že OK. Alebo teda, keď takýmto spôsobom rozmýšľajú, tak ho berú OK. Však jasné, no, že nemôžem očakávať, aby... To sa nedá, že to... Viete, Wimbledon, teda on mi hovoril, že spýta sa všetkých ruských tenistov, že čo si myslia o vojne. Hej, že... Nie, len keď rozhodujú ľudia, ktorí ich poznajú, je to iné, ako keď my sa tu rozprávame o niekom, o kom vôbec nepoznáme a berieme to len to, že sú z Ruska. Wimbledon teda minulý rok vraj zakázal Rusom hrať. Paradoxne vyhrala teda ženský Wimbledon ruská teniska, ktorá hrala za Kazachstan. Čiže všetko sa dá obísť. Ale Wimbledon vraj čelil nejakej kritike a pokute od toho ATP a WTA a musel zaplatiť nejakú pokutu za to, že porušil tie... Víte, ale stálo im to za to. Aby udržali tie hodnoty, aj napriek tej finančnej strate to urobili, kde niekde to neurobia, takže... Viete čo, ja vám poviem taký príbeh. V 88. na olympijských hrách som fungoval ako druhý tajomník výpravy československej a čakal som našich tenistov slávnych, ktorí prišli na olympijský turnaj. Uviedol som ich do olympijskej dediny, ukázal som im ubytovanie, tak ne všetci. Suková, Mečiš, Schreiber a ja neviem, ktorí tam ešte boli, krútili, no tuto máme bývať, tuto. To boli také malé izbičky, po dve postele a nič viac menej, veľmi strohé. No nič, hovorím, tak nedá sa nič robiť, budete tu bývať. O dva dní som stretol Miloša Mečiša na bicykli, tam jak behal po olympijskej dedine, zastavil: šéfe, tu je ohromne, ja som stretol Luisa a neviem, svetových športovcov všetkých a veľký spierač 150-kilový stretol malú gymnastku 30-kilovú a všetci boli pri jednom stole v jedálni. To sú olympijské hry. To je niečo, čo bežná súťaž v jednom športe, monošporte, v atletike alebo v hokeji nedáva tak. Lebo tam sa bojuje o postup, o neviem čo. Proste, a toto je tu úplne... iné, to je prekonanie určitých limitov. A to je tá príležitosť, kedy tá olympiáda pôsobí na človeka a môže priniesť až to priateľstvo, až ten mier, ktorý sa vyhlasuje v olympijských hodnotách. To je on. Ale preto som hovoril aj o tom individuálnym poznaní toho človeka. Ja nehovorím, že všetci Rusi sú zlí,
ale oni reprezentujú nie sú, to, moment. To, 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 nie sú, ale ja mám kamarátov. Ja mám kamarátov Rusov a úplne otvorené. Však to nie je, že za to, že ich prezident napadol Ukrajinu, teraz zrazu máme 150 miliónov zlých Rusov. Len hovorím, že k tým pravidlám sa vrátim. Spomínali ste Wimbledon do Melbourne, Djokovic nebol pustený. Tiež pri obrovskej strate. To sa chcem spýtať. Ale kvôli tomu, že jednoducho Austrália mala nejaké hodnoty, ktoré nebola ochotná. A pre nás je to ťažko pochopiteľné. No nie, to nesedí, pozor. To nesedí, lebo oni tam pustili, taká tá česká tenistka bola pustená, tiež nebola očkovaná a bola pustená. To bolo trošku zamerané na Djokoviča. Ona hrala na tom turnaji predtým. Ale takto, ja to... Lebo neviem, či to je celkom presne. Tí tenisti v tejto keď ide o tú vojnu, sa chovajú inak, ale keď ide o toho Djokoviča a očkovanie... Nechovajú sa inak, to sú rovnakí ľudia. Nie, ten šport funguje inak, že Rusi tam hrajú. Tak hej, to áno, ale pozor, ako nezávislí. To treba povedať. Nie áno, ako Rusi. Áno. Ale keď išlo o toho Djokoviča, aj teraz o tie turnaje v Amerike, tak ho nevpustili do Ameriky kvôli tomu, že nie je očkovaný. No tak o tom si myslíte čo? Že poruší nejaké pravidlo, ktoré však je každý sa môže dať, nemusí dať, môže ísť, nemusí ísť, ale musím očakávať, alebo musím rátať s následkami. Veď však to je slobodná vôľa. Každý môžeme spraviť to, čo chceme, ale musíme znášať následky za to. A on dobre vedel, že ak pôjdem, nepôjdem, dám sa, nedám sa a čo to bude znamenáť. Jednu vetu, prosím vás, lebo už sme vyčerpali. Podľa môjho názoru z Djokovičovej strany je to trošku také vydieranie. Nie celkom to viem pokopiť. On má právo byť neočkovaný, ale Amerika má právo ho tam nepustiť, pokiaľ nie je očkovaný. To je všetko. No ale vlastne tak, hovorili sme o tom, každý je zodpovedný za svoje činy. Tam sú pravidla X, nedodržíš, nejdeš. Ale vybavené. Máte právo byť neočkovaný, ale máte akože hovoríte, že má povinnosť byť očkovaný, ak chce hrať tenis v Amerike. Ale to nie je jeho právo hrať tenis v Amerike, to je jeho privilégium. No, a pokiaľ si to neuvedomí, tak bude vynechávať veľa turnajov, bohužiaľ. Keď ty nebudeš mať niečo v poriadku, nedostaneš americké víza. Len je to jeden z najdrahších ľudí na svete. A viete. A napriek tomu si zachovali tie hodnoty. Vidieť ho ako hovorím, že... Ale to, čo hovoril pán Chmelár, bolo skvelé, lebo keby... Ten príklad z tej olympijskej dediny v Soule. Ja si neviem predstaviť, keby tí ruskí športovci tam boli, že by práve tie interakcie sa mohli konať. Páni, ďakujem vám. Bolo by o čom ešte dlho, ale vyčerpali sme čas. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za pozvanie.